Vodné dielo Boboty. Vychádzame z akčného oddelenia Lesov Slovenskej republiky, a to arménskeho krasu, arménskych žlabov. Vidíme sa Čiernej ovci, vodné dielo Boboty. Voda ide z arménskeho potoka, z Podkrížnej. Postan 2010. Krátka prechádzka od Horárne, Harmanci, Dolnom Harmanci. Zaka vstupuje až ďalej, tak, ale myslím, že je opravnená manipulácia zakázaná. Stáži sa tu vodník. Čiže vodné dielo Boboty, Čierna ovca, občerstvovacie zariadenie, aby sme mali dokonalý relax v harmanických žlaboch. Tu blízko je harmanická dolina, v blízkosti spojnice Turčianske Teplice, Banská Bystrica. Čiže je tu aj rybochod. Rybičky môžu plávať proti prúdu, iba zdravé ryby, zdraví ľudia plávajú proti prúdu. Mne sa ešte občas darí plávať proti prúdu, takže ďakujem Pánu Bohu. Pláva ešte aj z tejto strany. Vodných meno jeho neviem. Takže zákaz držovať sa na hradle a neoprávnenú manipuláciu je treba vykonávať. Čiže vodné dielo Boboty. Vody je relatívne veľa. Aj relaxujeme, aj akupunktúru robíme. S priateľom Vilom. Občerstvovacie miesto, bez možnosti palenia ohňa, hore je deketová jaskyňa. Takže pre tých, čo tu neboli, necestujú do severu na juh, alebo z juhu na sever, tak vodné dielo Boboty blízko harmanskej jaskyne, a to je celé.